nakazená šmardla. Týchto chlapcov, 3 až 5, či koľko ich bolo, to sú ich identity. Keby ktoréhokoľvek z vás stretnem, mne by bolo úplne jedno, aký trest potom dostanem. Fakt, by mi to bolo jedno. Ja, keby o tom rozhodujem, o vašom treste, tak by ste boli zavretí do miestnosti, kde by bolo non-stop svetlo. 24/7 by tam svietilo strašne ostré svetlo. Neboli by tam postele, iba betónová zem, na ktorej by ste museli spať počas svetla a vždy, keby ste zaspali, tak každých 15 minút by začali húkať sirény, aby ste nemohli spať dlhšie ako 15 minút. Mali by ste k dispozícii šrobovák. Každý krát, keby ste boli hladní, šrobovákom do ruky, že mrzí ma to. A keby ste už mali celé telo vyškrabané, tak by vás mali bodnúť do brucha a nechať vás tam na mieste vykrvácať. Toto si myslím, že je spravodlivý trest pre ľudí ako ste vy.